Pani starostka, nachádzame sa u Vyšnej Boci. Pani starostko, zo pár otázočok ohľadom projektu protipovodňovej prevencie, tak nech sa páči, čo nám viete povedať k tomu. Vzhľadom k nášmu územiu a k situácii, že sme už prežili viaceré povodne, sme pristúpili k podaniu projektu prostredníctvom úradu vlády na protipovodňové opatrenia. S prácami sme začali v mesiaci júni. Prijali sme 10 zamestnancov z úradu práce. Projekt máme rozpracovaný na viaceré lokality, nakoľko vo viacerých lokalitách je územie našej obce odlesnené a spôsobuje to značné ako problémy. Doposiaľ je zachytených okolo 12 000 kubíkov a ukázali sa tieto opatrenia už veľmi prínosné počas terajších letných búrok, kde sme mali zaplavené rodinné domy aj miestny cintorín a týmito úpravami vlastne došlo k zamedzeniu takéhoto stavu. Sme veľmi povďační, že sme tieto finančné prostriedky dostali. Skutočne je potreba, aby sme takéto opatrenia v našom území realizovali. Sú veľmi prínosné a do budúcna by sme očakávali ďalšiu pomoc, ak by bola možná, že by sme mohli v takýchto opatreniach pokračovať. A sú veľké kritické názory na tieto projekty, že sú malo efektívne, neúčinné. Čo by ste k tomu povedali a čo by ste odkázali týmto kritikom? Tak my môžeme povedať len toľko, že my sme sa už presvedčili, že tieto opatrenia sú účinné, že vlastne tie finančné prostriedky nie sú vynaložené neúčelne a by sme len doporučili, aby sa pokračovalo v takýchto opatreniach. Tak ďakujem, stačí.